Ani mínusové teploty a ľad na hladine ich neodradili vstúpiť do Hrabovskej priehrady. Práve naopak, takéto podmienky otužilci milujú a 11. ročník tradičného zimného otužovania si v Hrabove poriadne užili. Najprv ale práca, potom zábava. Otužovaniu v Hrabovskej priehrade predchádzali prípravy, do ktorých sa belánske ľadové medvede pustili už v piatok, 2 dni pred samotnou akciou. V prvom rade teraz chystáme veľký bazén, má prísť celkovo zhruba okolo 200 ľudí, takže aby sa mohli okúpať ľudia od nejakej hĺbky 1,20 m do nejakých 2 metrov. A potom máme pripravenú minimálne jednu takú väčšiu alebo dve väčšie jacuzzi, kde ľudia v tej pličej vode, kde majú istotu, cítia pevnú zem pod nohami, si budú môcť užiť otužovanie. Tým, že toto nepripravujete prvýkrát, sú tu už nejaké grify, ako naozaj túto prácu si urýchliť? Áno, samozrejme používame motorové píly kvôli ekológii bez oleja, takže tá voda dosť mastí tú reťaz a stačí to. No a následne máme rôzne hrable a háky, ktorými ten ľad a tie kryhy vyťahujeme von a dávame ich na bok, aby nám to nezlomilo ten ľad. Mierne a preto to obdobie roka až nezvyklé teplé počasie, ale aj poriadne mínusové teploty. V priebehu rokov zažili otužilci rôzne zimy. Pamätný rok 2017, kedy zamrznutá vrstva na hladine tejto nádrže mala hrúbku okolo 60 cm a bloky ľadu vtedy vyťahovali štvorkolkami. Tie tentokrát potrebné neboli, no 9 chlapov sa pri práci veru zapotilo. Prekvapila hrúbka ľadu? Veru prekvapila. Včera som bol štvrtok podvečer po robote, reku idem, zoberiem si meter, odmerám hrúbku ľadu, ukázali sa nejakých 8 cm, reku dobre, to bude ľahké, ale vo výsledku sa to ukazuje, že bude nejakých 20 cm. Pri pohľade na tieto plávajúce ľadové kryhy by človeka mnohých, si dovolím povedať, to odradilo od toho ponoriť sa. Pre vás ideálne podmienky? Tak v ľade je to úplne ideálne, lebo keď človek vojde do tej ľadovej vody, tak normálne sa telo až tak zahreje, až to páli a v podstate veci je to taký úplne super pocit. A presvedčiť sa o tom na vlastnej koži prišli v nedeľu po obede k nám do Ružomberka otužilci opäť z celého Slovenska. Pripravené bazény lemované ľadom ich lákali už na prvý pohľad. Najprv ale zaznel príhovor, bezpečnostné pokyny, hymna ľadových medveďov a až tak šup do vody. Úžasné, niečo krásne, prajem vám to každému zažiť, to je neuveriteľný zážitok. Ste plná energie, života, krásne. Vy ste tak aj dobre naladení, oblečení, tučniaky milujú ľadovú vodu, milujete aj vy? Áno, moc. Aké sú pocity momentálne, aká je voda? Na parádu. Ja som ze Skalice, takže... Teplá, zimná? Teplá, není snehu. Voda má že vraj 1 stupeň, ale to tak človek necíti, či má 1 alebo 5, to je jedno. Čo pre vás otužilcov akurát? Akurát, hej. Lebo keď má už sa to stáva, potom už aj pláva človek. A teraz sa tak nedá. Ani by som nepovedal, že na otužovanie je niečo náročné. Je to fajné, no len treba si to vysporiadať v hlave a je to všetko OK. Keby ste vliezla teraz ešte raz do vody, tak ste úplne ako keby ste vošla do teplej vodičky. Osviežujúce kúpanie v Hrabovskej priehrade síce trvalo len zhruba 10 až 15 minút. Účinky vyplavujúcich sa endorfínov boli ale na tvárach otužilcov viditeľné okamžite.
Bolo nás to okolo 180, mala nás byť 200, trošku ľudia pochoreli a nezúčastnili sa teda všetci, ale tak či tak, akože 180 ľudí super. No a pocity sú luxusné, akože je tu trošku chladno, ale je to super nálada. Čo je po otužovaní, potom keď vyjdete z vody, najnáročnejšie? Oblieť sa, pokiaľ je vonku -10, keď vám začnú plávky zamrzať, ale inakšie je to, dá sa to. Čiže zaviesať napríklad šnúrky potom nie je problém? Je veľký problém, pozrite, aké mám skrehnuté ruky, ale to už necítite, hej. Tí ľudia vám dodajú ešte väčšiu energiu, tak vám je teplo. Horšie je to pre nás ženy, zapnúť tú podprsenku. Spoločné zimné otužovanie má v Hrabove dlhoročnú tradíciu. Tento rok išlo už o 11. ročník. Akciu zorganizovali Belanské ľadové medvede.